sa končí. Ak by sme ale mali naftu a benzín opäť tankovať za astronomické sumy z minulého roka, ponúkajú milovníci ekológie hneď niekoľko alternatívnych druhov pohonu. Raz je hore, raz je dole, cena ropy je nevyspytateľná. Mnohí vodiči sa preto rozhodli prebudovať motor svojho auta na iné palivo, buď stlačený zemný plyn, skrátke CNG, alebo LPG, v preklade skvapalnený ropný plyn. Pohon na LPG pozná viac Slovákov, jeho nevýhodou ale je, že s ním nesmiete parkovať v podzemných garážach, s CNG naopak môžete. Nech už sa rozhodnete pre CNG alebo LPG ako súkromná osoba, nečakajte od štátu žiadne úľavy za to, že sa budete voziť ekologicky. V niektorých štátoch Európskej únie vám ale za ekologickú jazdu ponúknú celú škálu úľav. Počnúť s registračnou daňou cez rôzne dane, ktoré sú spojené s prevádzkou vozidla, sú zvýhodňované vozidlá na základe toho, aké emisie produkujú. Na plynový pohon sa dá prerobiť takmer každý automobil, treba však počítať s miernym úbytkom výkonu a so vstupnou investíciou okolo 1000 eur. Predstav trvá jeden deň, ráno príde auto do servisu a po obede odchádza hotové. Vodičovi, ktorému auto stojí v garáži, sa ale plyn neoplatí. Ak najazdí teda motorista 25 000 km ročne, tak za rok a pol to má doma. Pri súčasných cenách pohonných môc sa jazda na alternatívny pohon vyplatí len pri dlhých trasách. Takto vyzerá porovnanie kombinovanej spotreby vybraných nových aut s benzínovým, naftovým a plynovým pohonom. Rozdiely sú pri alternatívnych palivách len veľmi malé, citeľné sú až pri najazdených 100 000 km. Ak ale cena benzínu a nafty pôjde hore, s plynom sa bude dať ušetriť, jeho ceny totiž kolíšu len veľmi mierne. Ľubo Fronko a Braňo Tomaga, televízia Markíza. Zimný